Československý armádní sbor se blíží, nicméně s našimi zbraněmi doufám, že ubráníme to co nejvíce a uděláme všechno pro to, abychom nepřítele co nejvíce zadrželi. Je duben 1945, situace se dá ještě změnit. Pokud dělostřelectvo vyčistí pěchotě postavení, takže budou se moc dostat na Kotu Háj, tak budeme mít Liptovský Mikuláš do večera pod naší kontrolou. Dělostřeleckou palbou podporujeme naše pěšáky, které dobývají německé opevněné postavení, které se nachází tady u Koty 425. Používáme kanon ráže 762 ZIS-3, který má dostřel 12 km, takže bez problémů likvidujeme nepřátelské postavení. Naše úloha je dobytí protilehlé Koty, zatím je situace pod kontrolou. Od ráných hodin bylo kontakt s nepřítelem a jeho útoky byly odraženy a nepřítel zatím zlikvidován. Máme tady těžký kulomet Maximzor 1910 jako stěžejní zbraň pro zajištění křižovatky. Představujeme granátníky 320. pěší divize. V zákopech v pozicích jsme asi od 3/4 na 6. Kluci byli akorát vepředu na patrole, tak měli nějaký kontakt s nepřítelem z Čechoslováky, poté se stáhli, čekáme, až se znova navaže kontakt a pak propukne nějaký boj. Riadili sme sa skutočnými bojovými denníkmi a snažili sme sa priblížiť to skutočné bojové nasadenie z apríla roku 1945. Nie je možné ukázať, ako to bolo v skutočnosti, to znamená, je to symbolické pripomenutie toho, ako by to len tak trošku mohlo vyzerať. Tady na této kótě bychom bojovali i před těmi 80 lety. Konec konců tento kopec nabízí kruhový výhled, takže je možné z něho bezpečně postřelovat okolní terén. Když bychom zde vybudovali kruhovou obranu na tomto kopci, stejně tak, jak to udělali němečtí vojáci za druhé světové války, tak bychom byli v poměrně výhodném postavení. Máme ty základní pěchotní zbraně, pušky, opakovací Mauser, samonabíjecí pušky, kulomety MG42, co tady máme vlastně za sebou. A to, co voják má u sebe, tak prostě s tím žije. Reál byl určitě tvrdší, ten strach o život, mrtví kamarádi. No dnes som už stihol byť vpredu, ja čakal som, či tam nevolím pár záberov nejakej hrdinskej obrany alebo proste strážiacich vojakov s tým typickým obrysom tej príľby. Ste pripravení fotiť aj ten ústup nemeckej armády? Tak fotiť to budem, lebo mnohí tí fotografi, aj keď im to nekázalo ústredie, tak si vlastne pre seba fotili vlastne do svojich vlastných archívov a proste mali taký pocit, že aj to by mali zdokumentovať. No to sú skutočne nadšenci, ale je to určite zaujímavé. Aj starostlivosť o tie zbranie, je v tom kus nostalgie, by som povedal. Myslím si, že je to veľmi dobré priblížiť tejto mladej generácii niečo takéto, lebo zatiaľ to podľa mňa úplne niečo strašné. Takže nech to vidia, aké to v reále bolo a je super, že sa našli ľudia, ktorí to urobili. My sme na dobrom mieste, že tu je momentálne ťažisko bojov
a postupujúce československé jednotky práve zajali nemeckých vojakov a obsadili ich zákop a už sa teda otočili ich ďalej proti brániacim sa nemeckým jednotkám. Je to veľmi dobre urobené. Boli straty na životoch určite a otlačili sme nemeckú armádu ďalej. Pechota je základ boja vlastne, hlavne druhej svetovej vojne. Takže pechota vyhrala vojnu. V podstate. Mali by sme si pripomínať tieto hrôzy, čo sa tu robili počas druhej svetovej vojny, či už pri oslobodzovaní, alebo aj po povstaní. Chlapi, ktorí predstavovali československé jednotky, si poriadne makli, pretože tá vzdialenosť bola skutočne veľká. Boli v plnej poľnej, boli v bojovom nasadení, museli to celé ubehať, museli dobiť tie nemecké postavenia. To znamená, dalo im to poriadne zabrať. Takisto chlapi, ktorí predstavovali ten nemecký Wehrmacht, tak urobili výbornú robotu. Skutočne ukázali, ako to pri tých obranných bojoch mohlo vyzerať.